Uhorsko malo od 18. storočia obrazne povedané dve Slovenská. Jedno na tzv. Hornej a druhé na Dolnej zemi. Dolnozemskí Slováci obývali územia dnešného Maďarska, Srbska, Rumunska či Chorvátska, neskôr aj Bulharska. Najvýraznejšia krajanská komunita sa sformovala v Báčke, v Strieme a Banáte v súčasnej Vojvodine v Srbsku. Predkovia dnešných Slovákov prišli na málo zaľudnené nehostinné územia, ktoré tam zostali po odchode Osmanov. Venovali sa najmä poľnohospodárstvu. Umne napríklad dokázali využiť znalosť pestovania chmeľu či spracovania konope. Vo Vojvodine patrili ku komunitám s vyššou gramotnosťou. Svoju identitu a vieru si dokázali zachovať aj v pestrom národnostnom prostredí. Rozvíjali ju aj po prvej svetovej vojne, keď sa stali súčasťou kráľovstva Srbov, Chorvátov a Slovincov neskoršej Juhoslávie. Počas protifašistického odboja bojovali a zomierali za slobodu svoju a svojej vlasti. Slováci v Juhoslávii žili po druhej svetovej vojne v krajine, ktorá bola očosi otvorenejšia než socialistické Československo. Vypukla však ďalšia vojna a od 90. rokov 20. storočia mnohí z nich odchádzali zo Srbska na Slovensko. V dvoch častiach cyklu SK Dejiny budeme skúmať pozoruhodnú históriu a identitu vojvodinských Slovákov a ich rodinné, politické, kultúrne a osobnostné prepojenia s územím dnešného Slovenska. Mnohí Slováci zo Srbska akoby mali dve vlasti. Dedový zem, kde sa narodili a ku ktorej majú citový vzťah, Vojvodinu, a krajinu, ktorá im poskytla nové možnosti, Slovenskú republiku. Nieraz počas roka prekonávajú cesty cez dvojhraníc. Aj my sme sa na takúto cestu vybrali so štábom SK Dejín. Prišli sme sa pozrieť na miesta, kde vojvodinskí Slováci začínali a kde sa potom aj rozvíjali. Na rozdiel od územia Slovenska, Vojvodina nemala bystré potoky ani dostatok dreva, ale za to neurekom bažín. Aj preto prvé domy z 18. storočia boli postavené z hliny a trstia. Budeme o tom hovoriť. Priblížime si tiež podobnosti a odlišnosti národného uvedomenia vojvodinských Slovákov. Čo im hovorilo meno Štúr. A viete, že aj Vojvodina mala svoju Černovu? Je tu prvá časť cyklu SK Dejiny, ktorú nahrávame vo Vojvodine, ale aj v Bratislavskom televíznom štúdiu. Vitajte. Každodenný život prvých slovenských prisťahovalcov riadili existenčné výzvy. Ako si zabezpečiť potraviny a obydlie v pustatine s množstvom zvery a hmyzu. Postupne sa rozdeľovali chotáre, osady, ustálili sa vlastnícke vzťahy. Vznikali väčšie dediny. V šírej krajine pribudli saláše na prechodné sezónne ubytovanie. Kolonisti pretvorili túto krajinu na miesto, kde sa dalo pracovať a žiť. Naším prvým hosťom je historik Miroslav Kmeď. Začneme pohľadom do Uhorska koncom 17. a začiatkom 18. storočia. Pán Kmeď, v akom stave bola táto časť Habsburskej ríše po vyhnaní Osmanov a po stavovských povstaniach? Dá sa povedať, že tieto regióny boli dosť rozdielne, lebo pokiaľ porovnáme hornú zem, teda územie zhruba dnešného Slovenska, a dolnú zem, tak tie rozdiely boli očividné. Prelom 17. a 18. storočia bol jednoducho veľmi dramatickým obdobím, pretože doznievali protihabsburské stavovské povstania, ale zároveň prichádzali vlny epidémií, mor, týfus, hladomory v dôsledku ako prívalových dažďov napríklad, alebo naopak sucha. Čiže najmä po skončení posledného povstania, to je to Františka Rákociho II., tak dovtedy vlastne tie odchody iného obyvateľstva, teda z horniakov, na dolnú zem boli skôr sporadické. Avšak potom sa vlastne situácia vyriešila, nastali mierové časy, ale ako hovorím, boli komplikované tým veľmi ťažkým životom poddaných na území dnešného Slovenska. A vtedy prichádzajú ponuky vlastne odchádzať na novozískané územia po vyhnaní Turkov, ktoré boli viac menej ľudoprázdne. Čo si máme pod tým predstaviť? Ľudoprázdne. Bola tam veľmi málo obyvateľstva. Totižto pod tureckým pánstvom väčšina obyvateľstva zutekala.
najmä na tých územiach pôde, ktorá patrila do timarského systému, teda nie priamo sultánovi, tak tam bolo to hospodárenie na nízkej úrovni. Po väčšine sa ľudia živili len dobytkárstvom, rybolovom a tak podobne. Tá krajina navyše bola úplne, by sa dalo povedať, že pustá. Trvalo niekoľko dní, kým človek narazil vôbec na nejaké ľudské obydlie. A ako roku 1812 spomína Ján Kolár, ktorý tam ako študent sa vybral, tak veľa vecí ho zarážalo. Jednak chudoba tých ľudí, obydlia boli viac menej zemnice, kúrili napríklad na sušených kravských lajnách, na čo on samozrejme, chlapec Turca, nebol zvyknutý a toto všetko bolo pre ňoho taký kultúrny šok. On tam, pravda, už prišiel, keď sa tie prvé kolónie etablovali. A oni sa etablovali od začiatku 18. storočia. Väčšinou tak, že tí zemepáni, ktorí tam dostali majetky, vysielali tzv. Impopulátorov, proste tých sprievodcov alebo reklamných agentov, keď to poviem dnešným jazykom, ktorí prichádzali na horniaky a teda oslovovali ľudí s tou možnosťou presídlenia. Chcel to podporiť aj štát, preto komora vyhlásila 3 roky oslobodenia od daní a dokonca pre zahraničných, najmä Nemcov, tam bolo až 5-6 rokov oslobodenia od daní a mnohé iné výhody. Máme tu dopyt a ponuku, ale čo nútilo ľudí z územia Slovenska ísť na dolnú zem? Bola to len tá krajina, alebo boli to nejaké predpoklady, nejaké faktory, ktoré ovplyvňovali ich život práve v hornej časti Uhorska? Bola to naozaj enormná bieda. A navyše aj také silné znevoľnenie, zemepáni dosť robôt vyžadovali, dosť odvádzanie renty. A jednoducho, keď sa naskytla možnosť lepšieho života, tak ľudia za tým okamžite išli. To bolo vlastne aj obdobie Jánošíka, keď si to tak zoberieme, že? Áno. Na území Slovenska. Takže išli, takže pôda, roboty a ešte ďalšie faktory? A ďalšou motiváciou bola slobodné uplatňovanie viery. Pretože ešte 18. storočie však do tolerančného patentu Jozefa II. Bolo dosť macožské voči práve protestantom a jednoducho tí zemepáni dávali do ponuky, do toho portfólia tých výhod, keďže chceli nalákať čo najviac ľudí na svoje majetky, tak dávali práve slobodné vyznávanie viery. A to bola veľká vec, preto aj dnes vlastne dá sa povedať, že 2/3 dolnozemských Slovákov sú evanjelici. A treba povedať, že tohto putovania na dolnú zem sa zúčastnila takmer 20% celej slovenskej populácie. To znamená, každý 5. Slovák bol účastný kolonizácie rôznych regiónov na dolnej zemi. Postupne, teda keď ideme na juh od dnešných slovensko-maďarských hraníc, tak veľmi postupne vznikali tie slovenské lokácie okolo Pešti, potom v tých vrchoch Pilíšské vrchy, Bukové vrchy, Mátra a postupne ďalej a ďalej na juh až do Bekešskej stolice. A celú tú oblasť vtedy získal, a to je veľmi zaujímavý príbeh, rytier Ján Juraj Harukern, ktorý vypracoval moderný logistický plán pre zásobovanie rakúskej armády a za odmenu dostal obrovské územia niekoľkých stolíc. Potom bol povýšený aj na baróna a on práve uplatňoval túto politiku pozývania poddaných. Samozrejme, potom sa neskôr aj súdili s inými zemepánmi, že im odlákali podaných. A mali jednu takú dôležitú zásadu, že vždy do jednej osady dáva ľudí jedného vierovyznania, pretože stali sa prípady, že prišli tam katolíci a evanjelici a vznikali jednoducho trenice, problémy a podobne. Tá jeho politika bola naozaj veľmi ústretová. Keď tam podaní prišli, tak sa stali vlastne taxalistami. Čiže neboli nevoľníci, oni boli jednoducho taxalisti. To znamená, že sa dohodli na určitých taxách, ktorú budú odvádzať pánovi. A to bola zmluva celej tej komunity. To znamená, môžeme povedať, že ľudia už na tých nových územiach boli slobodnejší ako na Hornom Uhorsku?
Určite áno, tam oveľa slobodnejší. Navyše Zemepán im poskytoval aj iné výhody, napríklad výsek mesa, mohli prevádzkovať mlyn na obecné útraty, krčmu, rybolov. Dokázal im zabezpečiť napríklad drevo, pretože to bol veľký problém na Dolnej Zemi. Išlo o veľkú rovinu, miestami krovinatú, lužné lesy popri riekach. Bažiny, močiare, trstie. Čiže veľmi ťažko tí prví osadníci, naozaj to boli, ako môžeme povedať, že pionieri, ktorí kolonizovali ten kraj. Vykopali si aj vlastné rieky, keď tak poviem, tie kanály, ktorými odvodňovali, ale zároveň získavali vodu. A toto sú vlastne aj, vidíme, najstarší dom zachovaný v Batskom Petrovci z polovice 18. storočia, opäť z hlíny, a to teraz je teda materiál, ktorý bol k dispozícii. Dokonca prvé domy boli len tak robené, že bolo vypletené prútie a omazané hlinou. A dokonca to malo tie výhody, lebo keď na jar prichádzali záplavy, tam je viac tých riek, je Tisa, Tri Kereše, Maruša, a jednoducho voda zaliala takýto príbytok, tak väčšinou tá kostra zostala, stačilo ju znova omazať hlinou. No do oblokov dávali ovčie blany, pretože sklo ešte v tých časoch bolo veľmi drahé. Museli veľa vydymovať, a keď sme spomenuli, že boli močiare a podobne, tak veľa nepríjemného hmyzu. Teda buď znepokojoval aj dobytok, ovady, podobne, komáre, a naozaj sa našli aj ľudia, ktorí toto nevydržali a radšej sa vrátili na horniaky. Existovalo viac fáz osídľovania Vojvodiny? Áno, a nie len Vojvodiny, ale celej Dolnej Zeme, pretože najskôr odchádzali ešte pred, povedzme, povstaním Františka Rákociho. Niektorí zemepáni mali svoje majetky aj na horniakoch, ale aj na Dolnej Zemi. To je zaujímavé, čo hovoríte, že či teda odchádzali aj poddaní, alebo aj šľachta, alebo zemepáni. Áno. Na tú Dolnú Zem. Odchádzali, toto napríklad boli Grasalkovičovci, a o tých je známe, že veľmi ústretovo a tolerantne sa správali ako katolíci voči svojim evanjelickým poddaným. Nebolo to samozrejme. Boli aj rôzne prieky, keď si napríklad pripravili poddaní tehly na modlitebňu, tak im tehly zhabal napríklad zemepán, boli také prípady. Alebo čelili nejakým súdnym obštrukciám. Je pravda, že budovali tieto svoje lokality v určitých fázach. To znamená, asi taká najpočetnejšia fáza prichádza po roku 1740, ale ešte predtým vznikli tie najväčšie osady, ktoré boli v Békešskej stolici, ako je Békešská Čaba, Slovenský Komlóž, Sarváš, ktoré sa neskôr stali aj polnými mestečkami. No a napríklad len spomeniem, že Békešská Čaba bola až do posledného ščítania obyvateľstva v Uhorsku, to bolo 1910, najväčším slovenským mestom v Uhorsku. No a postupne vznikajú ďalšie. Nadlak, čo je dnes v Rumúnsku, a potom samozrejme tie prúdy pokračujú na územie dnešnej Vojvodiny, pretože to je pojem, ktorý sa tak kreuje po prvej svetovej vojne postupne. No, čiže historické kraje. Báčka, Banát, Sriem, a to stále ešte sme v tom 18. storočí a postupne teda sa osídľujú. Je zaujímavé, že najviac slovenských osád vzniklo v takom poloblúku na juhovýchode Báčky, kde teda poznáme tie najvýznamnejšie, Báčsky Petrovec, Kulpín, Hložany a ďalšie. No a potom neskôr s odstupom času aj Sriem, kde vzniká Stará Pazova, to je vo vojenskej hranici, ktorú riadil banátsky nemecký pluk. Môžeme do zátvorky vysvetliť divákom, čo bola vojenská hranica? Vojenská hranica bolo územie vyčlenené z rôznych stolíc pozdĺž južných hraníc. Najskôr to bolo myslené samozrejme ako zabezpeka proti útokom Turkov. A čo sa napríklad stalo aj 1739, Turci zaútočili a vyplienili Banát. No ale aj ako karanténa napríklad, pokiaľ boli epidémie, tak tam kontrolovali to obyvateľstvo a tak ďalej. No a na tomto území to neriadila stoličná šlachta, ale to bolo riadené vojensky.
a preto aj vo veľmi, by sa dalo povedať, priaznivých podmienkach, najmä teda tá Stará Pazova. No a asi najneskôr je osídlovaný Banát, tam sa Slováci usídlovali viac menej so značnými ťažkosťami, lebo vieme, že založili 3-4 osady, ktoré jednoducho zanikli a až napokon teda sa usídlili v Kovačici, kde konečne našli ten priestor a kde vznikla naozaj ľudnatá osada. Slováci vo Vojvodine majú dodnes v úcte rakúskeho poľného maršála, neskôr aj grofa Andreja Hadíka, bojoval proti Turkom, bol tiež hrdinom 7-ročnej vojny s Prúskom počas Márie Terézie a pripisuje sa mu tzv. Husársky kúsok pri prepadnutí Berlína, ale on bol aj jedným z dôležitých latifundistov, nazval som si ho tak, v tejto oblasti. Pán Kmeď, aký bol jeho prínos? Približne ako aj iných zemepánov, to sú tí noví zemepáni, ktorí získali majetky na Dolnej zemi, pretože, ako sme spomínali šlachtu, tak veľká časť šlachty vymrela počas toho 150-ročného tureckého pánstva. No a jednoducho tie majetky získavali za rôzne zásluhy. Už som spomenul Harukernu a teraz môžeme spomenúť práve Andreja Hadika a viacerých ďalších, ktorí jednoducho získavajú majetky, ktoré sa snažia osídliť, aby teda mali tie majetky význam, potrebovali produkovať zisky, tak jednoducho ich osídľujú. Na jeho pánstve sa usadzujú, to je známe, najmä Nemci, ale aj Slováci a samozrejme iní, pretože bola aj vnútroštátna kolonizácia, teda aj Maďari a potom aj Srbi samozrejme a ďalší. S Hadikom je najmä spojená obec Futok, ktorá mala predtým skôr katolícky charakter, ale keďže po druhej svetovej vojne boli vysťahovaní Nemci z tejto lokality, tak dnes tam prevažuje pravoslávne obyvateľstvo. Ale priamo zostal zachovaný kostol, ktorý prebudoval dedič, vlastne by sa dalo povedať, grof Chotek, pretože na Chotek prebral majetky hadikovské aj nejaké iné. A práve na týchto majetkoch sa napríklad začalo s pestovaním chmeľu 1876. Takže Slováci boli slávni chmeliari, dá sa povedať v tomto? Áno, ale to už je potom spojené s ďalšími menami, najmä Albertom Martišom. Ale povedal by som ešte, že práve v tomto kostole je pochovaný Hadík aj spolu s manželkou v múre kostola. Čo je takou zaujímavosťou tohto chrámu je, že je tam ešte aj múmia, teda relikvia svätého Eugena, ktorého tam doviezli kvôli tomu, aby povzbudili obyvateľstvo do boja proti Turkom. Podobne takáto relikvia je povedzme v Iloku, kde je zase pochovaný Ján Kapistrán, známy mních, ktorý teda burcoval do boja proti Turkom. Andrej Hadika si tak trošku prisvojujú Maďari, dokonca aj Česi, ale bol teda pôvodom Slovák? Mal slovenský pôvod, toto môžeme povedať, ale označiť ho za Slováka by bolo asi silné. Tá identita asi bola. Áno, tá identita. Proste bol to uhorský šlachtic. Vo Vojvodine vznikli buď celé slovenské enklávy, jednotlivé obce alebo ulice. Báčsky Petrovec, Kulpín, Kisáč, Bajša, Hložany, Selenča, Stará Pazova, Kovačica, Slovenský Aradáč, Nový Sad a ďalšie. Tokom 18. i 19. veka prostor Bačke i cijele današnje Vojvodine bio svedok doseljavanju brojnih naroda. Među njima su Slovaci bili od jednih naroda koje je dao veliki broj stanovnika ovim prostorima. Naseljavao se po raznim mestima, po vlastelinstvima i na državnom zemljištu, pošto je vlasnik zemlje bilo ili država ili vlastelin. I za to naseljavanje se morao na tom prilikom sačiniti ugovor o naseljavanju sa vlasnikom zemlje, gde što vidimo ovde, ovaj dokument. To je ten najstarší. To su dokumente su uglavnom iz 18. veka. U to vrijeme je bilo veoma značajno da se utvrdi verska sloboda stanovnika koji su se ovdje naseljavali. A ove su uglavnom ljudi koji su obrađivali zemlju. Međutim, imamo i stanovnika koji su bili plemići u svom rodnom kraju, u sadašnjoj Slovačkoj. Pa su potraživali iz svoje tadašnje županije ovo iz Trenčin.
Trenčinske županije su potraživali dokumente da su oni plemići, da imaju veća prava u Bačkoj gde su se naselili. Archív Vojvodiny v Novom Sade uchováva súpisné listiny, ktoré uvádzajú aj mená prvých osadníkov v Báčskom Petrovci. Išlo zväčša o slovenských evanielických prisťahovalcov z Novohradu, Hontu a Gemera, potom sa k nim pripájali Slováci zo severu. Listiny uvádzajú aj mená prvých kolonistov v Petrovci: Matej Čány, Juraj Bohuš, Juraj Vrbovský, Tomáš Kováč alebo richtár Matej Mikula. Naším ďalším hosťom je historik a predseda Spolku Slovákov v Juhoslávii Samuel Jovankovič. Druhý blok začneme skúmaním identity Slovákov vo Vojvodine v prvej polovici 19. storočia. Pán Jovankovič, čím sa odlišovali od Slovákov na Hornej Zemi a ako sa tieto faktory potom odrazili na stave národného povedomia? V prvých 10 ročiach po svojom príchode slovenskí prisťahovalci sa sústreďovali hlavne na stávanie svojich príbytkov, na zúrodňovanie pôdy a už tí bohatší potom si zakladali aj také gazdovstvá vedľa dedín, ktoré z nich vznikli tzv. Sálaše, kde sa potom celá tá hospodárska aktivita sústreďovala. Slováci nezakladali mestá na Dolnej Zemi a základnou spoločenskou, ale aj ekonomickou jednotkou bola veľkorodina. Ona bola veľmi charakteristická napríklad pre sriemských Slovákov a zadržala sa najdlhšie v Starej Pazove. Títo Slováci, keď prichádzali tam, prichádzali ako poľnohospodári, ako sedliaci, podaní a remeslá nemali, nevedeli. Ak niečo robili ako remeselníci, tak to boli také, ktoré súviseli s poľnohospodárstvom, ako kováči, kolári a podobne. Remeslám sa naučili neskôr. Poviem príklad Petrovca, keď v rokoch 1821-23 sa stával Petrovský evangelický chrám, tak všetky remeselné práce vykonávali Nemci z okolitých osád. Avšak už o nejakých 20 rokov Petrovčania získali privilégium cechále, teda cechovnú listinu, už sa mohli združovať do cechov a už ich bolo až 70. Takže ďalšia charakteristika je to, že títo Slováci niektorí odchádzali dobrovoľne, niektorí boli zbehovia a tak ďalej a oni si potom aj prispôsobovali priezviská. Aby ich tam nenašli? Aby ich aj nenašli a aby si aj pamätali, odkiaľ prišli. Ako Drieňovský, Seleštiansky, alebo Cinkocký, alebo napríklad Lipták, alebo Turčan možno. Aj Turčan, Oravec a tomu podobné. Hej. A niektorí si zase dali také priezviská ako Cibuľa, alebo Cesnak, alebo napríklad Slivka, alebo Sľúka, Hruška, alebo po domácich zvieratách, ako povedzme zajac, králik, kohút, koza a tomu podobné. Avšak boli aj takí, ktorí si ponechali alebo prijali maďarské priezviská, ako napríklad Melek, Kiš, Kišgaci, Nať a tomu podobné. A ďalšia charakteristika týchto Slovákov je, že v tom multietnickom prostredí sa im zmenilo aj stravovanie. Niečo prijali od niekoho. Najprv boli pestovatelia oviec, potom rožný statok a v tomto období sa veľmi začali chovať ošípané. Napríklad od Nemcov si zobrali, naučili sa konzervovať mäso v údenín, aby ho bolo celý rok. A tu potom vznikla aj taká zaujímavá špecialita. Taká červená, chutná, štiplavá klobása. Už sme spomenuli, nech sa páči, chceli si doplniť? Doplnil by som, že podobne to bolo aj v tých iných regiónoch. Dnes na území Maďarska alebo Rumúnska. A klobása ako fenomén, to sa vlastne objavuje okolo polovice 19. storočia, kedy aj začínajú chovať vtedy už také ako iné, kvalitnejšie plemená svíň, najmä anglické plemená.
A vtedy je to poprvýkrát zachytené aj v prameňoch. Vtedy začína sláva aj čabianskej klobásy, ktorú tak ľudovo voláme čabajka, a o ktorej kolega z Maďarska napísal, že to nie je hungarikum, ale slovacikum. No a proste táto tradícia týchto mäsových jedál, niekde špecifická napríklad, že počas zabíjačiek v Békešskej Čabe sa robila aj takzvaná cigánka, to sa robilo do ovčieho žalúdka. Ale podobne to je, dokonca mali vyhradené dni, pravdepodobne teda aj vo Vojvodine, ale že úplne v tej rodine vedeli, že ja neviem, streda a sobota budú halušky alebo strapačky a vtedy budú rezance s tým a tým. A gro toho jedla bolo naozaj väčšinou cestoviny, ale mali to možnosť teda doplňať práve týmito zabíjačkovými produktami. A na to spomína napríklad bankár Ivan Turzo, ktorý niekoľko rokov začiatkom 20. storočia strávil v Čabe ako bankový úradník teda. A preňho dokonca, že bolo takým milým zvykom, že mohol človek vojsť do hociktorého dvora, pretože pivnice sa nechávali otvorené, tam si odrezať kus slaniny, ak bol hladný, alebo klobásy. Bol tam hrnček pri súde s vínom, mohol sa napiť a ísť ďalej. Bol tým jednoducho očarený, že proste z horniakov takýto zvyk nepoznal. Tak tie známe piesne, že kde majú ľudia otvorené brány, možno platilo viacej na dolnej zemi, ale nie len jedlom je človek živý. Vy ste už spomínali a naznačili, že identita sa kreovala v pestrom multietnickom prostredí. Museli teda Slováci ovládať aj základy jazykov národov a národností, s ktorými žili, a nepôsobilo to ako asimilačný prvok? Začnem vám. Museli ovládať tie cudzie jazyky a ako asimilačný prvok do istej miery možno áno, ale treba povedať, že najmä muži boli viacjazyční, pretože muži odchádzali na trhy, niekedy dokonca platila výmena medzi Békešskou Čabou ako slovenským mestom a Orožházov ako maďarským mestom platilo, že mešťania si posielali navzájom synov naučiť sa ten druhý jazyk. Čiže aj Maďari sa chodili učiť slovenčinu do Békešskej Čabe a naopak do tých rodín. Ale vo Vojvodine to muselo byť ešte pestrejšie, nie? Vo Vojvodine bolo taká situácia, že evanjelická cirkev držala školstvo. Žiaci sa učili po slovensky, ale ak nejaký muž, ako kolega hovorí, sa chcel byť dobrým remeselníkom alebo neskôr obchodníkom, tak vyšiel do vedľajších dedín, do školy, napríklad do nemeckej školy a do maďarskej, alebo chodili do Nového Sadu. Takže napríklad remeselníci ovládali slovenský, nemecký, maďarský, to bolo to záväzné, a potom aj srbský. Dobrý obchodník, napríklad v Kovačici, ovládal až 5. Napríklad Boboš ovládal 5 jazykov. Okrem toho aj rumúnsky. Takže v tom multietnickom prostredí bolo treba vedieť všetky tieto jazyky, aby sa človek vedel dobre vynájsť za svoje remeslo, vykonávať a svoj tovar v obchode predávať. No ale v 19. storočí aj Slováci zažívajú svoje národné prebudenie, a to vo viacerých fázach, ako ich poznáme z územia Slovenska. A mnohých národovcov nachádzame aj v prostredí hornej, aj dolnej zeme. Aké prepojenia, pán profesor Kmeď, kultúrne, spoločenské, politické, rodinné, si vojvodinskí Slováci pestovali s pôvodným domovom? Aké osobnosti by sme mohli v tomto prostredí spomenúť? Dá sa povedať, že v tých najmä tých intelektuálnych rodinách, za čo počítame predovšetkým evanjelické duchovenstvo, samozrejme učiteľov, notárov a podobne, tak sa pestovala mobilita. Oni proste prichádzali alebo vystriedali dokonca aj niekoľko pôsobísk. Väčšina tých farárov napokon aj vo Vojvodine sa narodila na horniakoch. Proste stále to musíme brať ako jednu krajinu, že jednoducho boli to Slováci hore, dole a nebola hranica. Jedna krajina, spoločne chodili študovať, takto odchádzali však aj do Nemecka. Evanjelický farár Békešskej Čabe Ľudovít Hán, ten napríklad v Viene spracoval, volá sa to Jena Hungarika, a urobil zoznam všetkých študentov z Uhorska, čo študovali na tej univerzite, a bolo tam naozaj veľa Slovákov.
No, to bol významný prvok, lebo práve v týchto kruhoch sa udržiavala tá myšlienka a aj zapojenie do tých celoslovenských aktivít. Napríklad už slovenský prestolný prosbopis 1842, tak jeden z tých najagilnejších, ktorý za to vystupoval, bol petrovský farár Stehlo. A samozrejme celý rad ďalších, ktorí medzi týmito dolnozemskými Slovákmi žili. A je zaujímavé, že postupne, to sa prejavilo v priebehu 19. storočia, že začali byť aj hrdí na takú svoju osobitosť. Napríklad 1862 v Pešbudinských vedomostiach napísal Ján Kutlík, ktorý bol farárom v Pitvaroši, stať, v ktorej definoval dolnozemské Slovensko. A veľmi hrdo to tak predniesol, že oproti tomu, že je nás menej, ako je našich bratov na Hornej zemi, ale minimálne ako hospodársky, sebavedomým a kultúrne sa im vyrovnáme. A nereagovalo na memorandum národa slovenského 1861, kde bolo okolie definované tými hornými župami, stolicami? V tom aj sa počítalo, že by súčasťou okolia boli aj vybrané tieto slovenské ostrovy, keď to tak nazveme, na Dolnej zemi. Napokon Ján Kutlík bol aj súčasťou delegácie, ktorá šla s viedenským memorandom k cisárovi. Ale aj v tých ranných fázach národného obrodenia, veď taký šafárik, ten sa spája s prostredím vojvodiny veľmi silne napríklad. Áno, v tomto období, celé 19. storočie je zaujímavé tým, že na Dolnú zem prichádzajú farári a učitelia do slovenských cirkevných zborov a do škôl. Okrem toho, inteligencia zo Slovenska je spätá aj so srbskými kultúrnymi inštitúciami a školami. Tak napríklad, keď v roku 1791 bolo otvorené Srbské pravoslavné gymnázium, tak prví 4 riaditelia boli Slováci z tzv. Hornej zemi. Bol to Ján Gros, Andrej Volný, Karol Rumi a Pavel Magda. A v roku 1819 keď bolo založené Srbské pravoslavné gymnázium v Novom Sade, prichádza za riaditeľa Pavel Jozef Šafárik. On tu pobudol 14 rokov a keď ide o jeho vedeckú kariéru, tak vlastne tu nadobudol najväčšie poznatky, preto lebo navštívil pravoslávne kláštory, všetkých 14 vo Fruškej hore, kde získal množstvo informácií o týchto veciach. Inými slovami, zmapoval to, čo možno ani Srbi nevedeli sami o sebe, že? Presne tak. A okrem toho, vďaka Šafárikovi v Hložanoch na fare Juraja Rohonyho v 1829 bola založená učená spoločnosť, ktorej bol okrem neho ešte členom aj Michal Godra. A Michal Godra bol riaditeľ nemeckého gymnázia v Novom Vrbasi. Takže vlastne tie prepojenia existovali. A možno ešte jednu takú vec môžem povedať, že napríklad keď Ľudovita Štúra pozbavili prednášania, tak vtedy sa Petrovský cirkevný evanjelický zbor zhodol, že mu každoročne budú dávať 50 zlatých na katedru jazyka a literatúry československej. Čiže aj takéto rôzne prepojenia boli medzi dolnozemskými Slovákmi a hornozemskými. My za nami vidíme ruiny kaštieľov a v Kulpíne a preto ja by som nadviazal na ten vzťah so Srbmi. Pán Jovankovič, existovala v tomto pestrom prostredí spolupráca práve s inými národnostiami? Ako sa zžili vlastne so Srbmi a pomáhali si Slováci áno, so Srbmi? Pomáhali si Slováci so Srbmi v tom prostredí a to tak, že okrem tej inteligencie, o ktorej sme hovorili, že prichádzala, veľký vplyv na to mala návšteva Karola Kuzmányho, podpredsedu Matice v roku 1865, keď sa stretol s predákmi srbkými, zvlášť generálom Đorđom Stratimírovičom, čo sme videli, tento ich kaštiel, a kde sa dohodli o spoločnom postupe vo voľbách spolu so Srbmi. A
A tak v tomto tzv. Kulpínskom volebnom obvode v roku 1869 bol zvolený za uhorského poslanca William Pavlíny Tóth na základe spolupráce, ktorá bola medzi Srbmi a Slovákmi. Čiže táto politická aktivita potom bola predĺžená aj v ďalších volebných obdobiach. Veľkú účasť Srbi a Slováci mali aj na tzv. Kongrese národnosti v roku 1895, kde spolupracovali a prehlbovali túto spoluprácu tzv. Nemaďarských národov proti tej silnejúcej maďarizácie, ktorá zachvátila celé toto obdobie. A to sa zase potom prenieslo neskôr, keď začiatkom 20. storočia bol v tom istom Kulpínskom volebnom obvode zvolený za poslanca Milan Hoďa. Rozvoj kultúrnej, spolkovej a cirkevnej činnosti v prostredí vojvodinských Slovákov pokračoval aj v druhej polovici 19. storočia. Mozaiku spolkov dotvárali okrem Petrovského divadelného ochotníckeho družstva a Petrovského spevokolu aj ďalšie združenia ako Priemyselný čítací kruh či Kupecká mládež. Slovenské národné presvedčenie však narážalo na maďarizačné snahy. Príkladom tvorivého človeka, ktorý sa pre tento tlak rozhodol odísť, bol spisovateľ a novinár, rodák z Petrovca Gustav Maršal Petrovský. Odsťahoval sa do Spojených štátov. Jeho román Jánošík, kapitán horských chlapcov, jeho búrlivý život a desná smrť sa stal inšpiráciou a predlohou pre prvý slovenský celovečerný film Jánošík bratov Siakeľovcov z roku 1921. Začneme predstavením komunít v období dualizmu po roku 1867. Pán Jovankovič, ako sa hospodársky, ekonomicky viedlo Slovákom vo Vojvodine a ako vstúpila modernizácia do tohto prostredia? Aj v období dualizmu Slovákom sa darilo v hospodárskom raste. K tomu pomohla železnica, ktorá spojila napríklad Suboticu, Nový Sad a potom schal na západ do Chorvátska. Potom boli tam miliročné práce, vykopal sa kanál, ktorý medzi Dunajom a Tisou, ktorý tiež dopomohol tomu rastu. A potom pod vplyvom agrárnych rôznych modernejších procesov, postupov, potom poľnohospodárskej techniky, ako hovoril som, dopravných možností a lepšej pracovnej organizovanosti, slovenskí sedliaci sa snažili vo Vojvodine vyprodukovať čím viacej poľnohospodárskych výrobkov, v prvom rade obilnín, pšenica, jačmeň a kukurica. Avšak vo Vojvodine neboli len bohatí ľudia, gazdovia. Tento proces modernizácie poľnohospodárstva vyprodukoval aj agrárnu chudobu. Bolo tam hodne bezemkov, boli tam sluhovia, boli tam želiari, na sálošoch pracovali bíreši. Čiže nebolo to, že všetci mali bohaté úrody z tých polí. A vlastne tento nedostatok pracovných síl zapríčinil aj vysťahovalectvo, ktoré bolo charakteristické ako z hornej zemi, tak aj z dolnej zemi až do Spojených štátov amerických. Vojvodinskí Slováci v tomto období začínajú aj pestovať priemyselné rastliny. Bola taká zaujímavá rastlina konope, z ktorej sa vypracovalo plátno a skoro v každom prostredí slovenskom, v každej osade slovenskej bola továreň na spracovanie konope. Ďalším poľnohospodárskym produktom bola cukrová repa, lebo sa stávali cukrovary, výroba cukru išla, takže Slováci sa aj do toho chytili. Ale tak najvýznamnejším produktom z priemyselných rastlín bol chmeľ. A takým centrom toho chmeliarstva sa stal Petrovec, kde pred prvou svetovou vojnou v období bolo okolo 800 katastrálnych uhorských jutár vysadených chmeľom. To je prepočte asi hektárov? To je okolo 450 hektárov chmeľu. A Petrovčania
obchodníci a väčší gazdovia sa združovali a vystavali až 14 sušiarní na chmeľ, kde sa ten chmeľ balil a predával sa do celej Európy. Takže nebolo to obmedzenie iba na to územie monarchia, celá Európa. To bolo veľké stredisko chmeliarstva v Petrovci. V tomto veľmi zaujímavá vec je, že akurát v Petrovci sa zriadilo predstavenstvo Fordu, ktorý predával poľnohospodárske stroje cez celú južnú Báčku. Okrem toho v tomto období vznikajú banky. Gazdovia, remeselníci a obchodníci sa združujú ako účastnínári a vznikajú banky. Najznámejšia bola Petrovská sporiteľňa, ktorá mala svoje filiálky skoro vo všetkých. Viem, že aj v Pazove bola tiež. Pazovská banka bola tiež založená a v nej pracoval napríklad Konštantín Hurban, ktorý mal svojho brata Vladimíra Hurbana, ktorý bol evangelickým farárom, a to boli synovia Jozefa Miloslava Hurbana. No, ale keď vás tak počúvam, táto ekonomická sila nelákala Slovákov zo severu opäť do južných krajín, do južnej časti Uhorska? Kolonizácia prebiehala neustále. Už to neboli tie veľké vlny, ako poznáme z 18. storočia, ale stále prichádzali ľudia, ktorí sa usadzovali v týchto lokalitách. Aj keď som robil napríklad matriky v obci Veľký Bánhedeš, tak tam takisto bolo priamo dokonca z okolia Banskej Bystrice. Tam boli mená, ktoré prišli jednoducho. Ale je pravda, že často odchádzali aj napríklad do Slavónie, do tejto časti, pretože tam boli ešte veľké lesy a potrebovali drevorúbačov. A nezabudnem, keď som raz čítal v Národných novinách, jeden náš národovec na stanici vo Vrútkach postretol muža so ženou a mali v rece zemiakov. A tá sa ich pýta, že kam idú. A mal ešte sekeru v ruke. A hovoria, že idú do Chorvátska, do Slavónie, že idú tam sa presídliť. No a na cestu mali v rece zemiakov a on mal ten svoj nástroj so sebou. Takže naozaj odchádzali, ale väčšinou už takí chudobnejší ľudia z Kisúc, z Oravy a to je už to, by som povedal, aj katolícke osídlenie, ktoré je najmä v oblasti Našíc. Pán Jovankovič, pripútanosť zemi, pôda, obrábateľná pôda, je toto takisto jeden z identifikačných znakov Slovákov na Dolnej zemi vo Vojvodine? Že tá pôda je naozaj niečo posvetné? Je. O tomto písali aj básnici, napríklad pán Sabo Bohuš, ktorý venoval jednu celú básnickú zbierku k tomu prikutý k brázdam a tak ďalej. Čiže áno, Slováci boli veľmi, veľmi zžití s tou pôdou, s tou zemou ako matkou obživy. Ako kolega už tu povedal, remeslá to už boli proste také nejaké iné. Ale musíme povedať aj to, že akurát z tých bohatších sedliackých rodín sa potom vytvárala inteligencia. To boli potom učitelia a farári. A v 20. storočí už je charakteristika, že už vojvodinskí Slováci majú dosť svojej inteligencie a už neprichádzajú toľko z hornej zemi do týchto prostredí. Keď hovoríme o inteligencii, tak tá sa musela prejaviť aj v organizácii spolkov, či už cirkevných, kultúrnych. Ako na tom boli vojvodinskí Slováci na prelome 19. a 20. storočia? Nielen v porovnaní s inými národnosťami, ale aj so Slovákmi na sever. Poviem tak, že boli veľmi agilní, by sa mohlo povedať. Vtedy inak všade, a to nielen u Slovákov, sa rozmáhala spolková činnosť a tá veľmi prospela tým komunitám, čiže nielen hasičské spolky, pohrebné spolky, pomocnice a tak ďalej a tak ďalej. Na tomto všetkom pracovali a boli zainteresovaní aj mnohí farári. No a čo je zaujímavé, napríklad vykonávali sa zbierky na celonárodné ciele. Napríklad na stavbu matičnej budovy v Martine, tak sa konávali zbierky napríklad v príležitosti svadieb. Čiže ak boli svadby, krštiny a podobne, tak jednoducho tam sa okrem iného robila takáto zbierka a to sa posielalo potom do Martina alebo pomník Sládkovičov. Dokonca, keď vyhodili učiteľov z tých slovenských gymnázií, tak
zbierali sa im na podporu práve vo Vojvodine. My tu máme zábery z Nového Sadu, plný sôch srbských národných dejateľov, ktorí mali takisto veľké zase prepojenia na Slovensko. Hovorím to preto, že sme v období tej silnejšej maďarizácie, keď značná časť uhorsko-maďarskej elity sa snažila alebo túžila po nejakej imaginárnej jednote a síle národa, ktorá sa mala dosiahnuť jedným jazykom a pomaďarčovaním. Aké reálne výsledky vôbec dosiahla maďarizácia v prostredí dolnozemských Slovákov, pán Jovankovič? Snaha maďarských politických elít, ako ste povedali, bolo vytvoriť politický uhorský národ, ale výlučne s maďarským jazykom. Podľa nich, teda Maďarov, každý ten, kto príjme ich kultúru a vie po maďarsky, bez ohľadu genetický pôvod, aký má, sa považuje za Maďara. A najdôležitejším takým faktorom, kde sa tá maďarizácia prejavovala, boli školy, ako sme už povedali, a boli rôzne spolky a hospodárske združenia. Medzi inteligenciou aj vojvodinskou, slovenskou, boli aj takí ľudia, ktorí kvôli tomu, aby získali nejaké výmoženosti, prospechári a tak ďalej, stávali sa akože Maďarmi a tých naši dolnozemci volali Maďaróni. Takže boli aj takíto. Ale častokrát sa títo ľudia kvalifikovali ako pánslavi, proti ním sa viedli rôzne politické procesy a tak ďalej. Ale môžem povedať, že keď ide o ten proces maďarizácie vo Vojvodine medzi slovenským obyvateľstvom, nebol až taký úspešný ako na Slovensku. Uvediem niektoré dôvody. Napríklad, poprvé, Slováci vo Vojvodine sa cítili hospodársky silnejší. Po druhé, spolupracovali so Srbmi a inými nemaďarskými národmi proti takýmto maďarským elitám. Boli bližšie tým Srbom. A potom ďalej v tom priestore maďarské obyvateľstvo neprevyšovalo ostatných, čo sa týkalo počty. A najdôležitejším faktorom, ktorý ochraňoval a rozvíjal identitu Slovákov, bola evanická cirkev. Takže tie výsledky tej maďarizácii neboli také silné. Dokonca v Srieme boli ešte slabšie ako v Báčke napríklad. Aj Vojvodina mala svoju Černovú, nie síce takú tragickú, ale predsa zaznamenala ohlas. Povedzme si, pán Kmeď, o kauze Kovačica a úlohe kňaza Jana Čaploviča v nej. No, Kovačica je zaujímavý príklad kňaza, ktorý bol naozaj presvedčeným Slovákom a ktorého si tamojší cirkevný zbor vyžiadal. Už on mal veľké problémy vôbec pri prijatí, pretože tá miestna honorácia maďarská bola proti tomu. A navyše treba povedať, že aj v rámci evanjelickej cirkvi v niektorých obciach boli proste farári, ktorí išli tvrdo tú svoju ako maďarskú líniu. Je známe, že keď sa stal farárom v Kovačici a bolo zasadanie seniorátu, kde všetci oltárni spolubratia sa zišli, tak k nemu si na obede nechcel nikto prisadnúť, lebo ho mali za Pánslava. Ale napriek tomu, že boli takíto farári, ale oni kázali po slovensky, pretože tí ľudia by im inak nerozumeli. No a potom sa to vyhrotilo v roku 1906, práve to sú tie roky 1906-1907, kedy vlastne skupina 16 ľudí na čele s miestnym sudcom a veterinárom sa požiadala o to, aby boli aj maďarské bohoslužby. Čo je zaujímavé, že väčšina tých 16 boli Slováci tiež, len patrili už nejakým spôsobom k tej honorácii, alebo sa tak sa jednoducho cítili viac ako tí obyčajní dedinčania. Mali tú uhrofilskú identitu možno čiastočne. No a keďže k tomu, nie že farár nedal súhlas, farár Čaplovič, ale Rada presbytérov sa rozhodla, že jednoducho bol vykonaný konvent, že oni proste si to neprajú. S tým navštívili aj biskupa, lenže biskup sa k ním správal veľmi tvrdo.
A tá jeho reakcia bola údajne hulvácka. Samozrejme, neviem, čo sa všetko pod tým skrýva. Isté je, že sa zatvrdili a tak, keď boli úradne oznámené maďarské bohoslužby v kostole, tak jednoducho ľud vstal a začal spievať. A spieval tak, aby znemožnil konanie teda tej maďarskej liturgie. Na čo vrchnosť už bola pripravená, takže boli zavolaní žandári, ktorí ľudí začali strkať von z kostola a podobne. Došlo naozaj k inzultáciám viacerých, tam bolo bodnutie bodákom, potom udretie, zlomeniny nejaké. Zvlášť veľmi aktívny bol aj žandár menom Jedinák, pravdepodobne Slovák pôvodom. Ale jednoducho došlo k takejto bitke, násiliu, čo malo potom odozvu v tlači. No a okolo toho sa rozvíril veľký teda mediálny taký hluk, pretože z jednej strany Maďari to brali ako krivdu, tvrdili napríklad, sa objavila taká výzva, že ešte aj ten kostol postavený z maďarských tehál na maďarskej zemi plače, že mu tam nedovolia vpustiť maďarčinu. No a bol súdny proces, v ktorom okolo 100 ľudí bolo súdených na rôzne tresty. Treba povedať, že postupne, ako ten súdny proces trval, tak na obhajobe sa zúčastnilo viacero slovenských advokátov, teda aj z územia Slovenska, ale aj srbských, aj nemeckých napríklad. A tí ľudia napokon nedostali až také tvrdé tresty. Takže malo to ohlas v celom Uhorsku aj za hranicami? Malo to ohlas nielen v Uhorsku, ale malo to ohlas aj v Európe, lebo o tom písal Scotus Viator do tlači a jednoducho európska verejnosť sa dozvedela, že tie národnostné pomery, ktoré vládnu v Uhorsku, sa musia skončiť. Po prvej svetovej vojny sa dolnozemskí Slováci ocitli za hranicami. Ako mohli rozvíjať svoje komunity, o tom si budeme hovoriť v ďalšej časti cyklu SK Dejiny. Ďakujem, že ste boli našimi hostiami a vám, milí diváci, ďakujem, že ste nasledovali. Tak mohli by sme ešte rozvíjať tie spoločné osobnosti, ktoré boli mimoriadne. Viacej sme spomenuli. Od Petrovca do Hložian cesta vyšliapa.